na svoju tvár, každá z nás nesie v sebe ten dar. Príbeh je vpísaný do jemnej kože, odvaha v srdci, čo všetko zmôže. Z rodinných koreňov vyrástol kvet, v kabelke ukrytý je celý tvoj svet. Dnes nie je deň na tiché slova, dnes každá z nás sa narodí znova. Zahoďme obavy, zahoďme strach, nech hviezdy tancujú v našich očiach. Sme silné ženy, sme prúd rieky, naša krása tu ostane veky. Z noblesou, ktorú nezmárni čas, sila a hrdosť sa ozýva v nás. Diana Rodríguez, náš spoločný kód, dnes oslavujeme náš hrdý rod. Ihly a nite a sny o kráse, každý ste ozvenou je v tvojom hlase. Pezinský zámok, víno a smiech, osláviť ženskosť nesmie.